domu v listkovom ceste. Budeme potrebovať listkové cesto, vajce, kuracie prsia, prosciutto, cesnak, petržlenovú hňať a maslo. Meso si rozpolíme. Dáme cesnak. Petržlenovú hňať. Kúsok masla. Okoreníme a osolíme si gordonku. A celé to zabalíme. Vytvoríme rov. Spravíme si uzlík. Dáme variť do vody. Toto je uvarený gordon bleu a teraz to trošku orestujeme na masle. Meso necháme odpočinúť. Na prosciutto dáme sýr. A na sýr dáme meso. Teraz to zabalíme. Takto pripravené meso dáme na listkové cesto. Potrieme celé listkové cesto maslom. Gordon bleu potrieme vajíčkom. Trošku popicháme, aby meso mohlo dýchať. A dáme piec do rúry na 180 stupňov Celzia. Gordon bleu v listkovom ceste. Servírujeme na listovom šaláte. Toto je moja špecialita. Thank you.